To bolo zatiaľ najlepšie ever. To bolo zatiaľ najlepšie ever. Priatelia, jedna z najlepších vecí na bike parku na Kamzíku je asi to, že to je v podstate úplne všetko. Jednoducho naskačíte si blúčko a môžete sa pomaličky presúvať na driver alebo si skúšať blúčko, pritom nejaké prvé 2-3 skočiky drivera, potom mám asi napadne rohatka a tak ďalej, ale je to úplne super. Jednoducho, je tu skoro všetko na taký malý mestský bikepark, je to úplne že super. S tlmením? To som tu sa ešte nerobil. OK, tlmíme.